Dňa 30. septembra 2023 privítalo mesto Krásno nad Kysucou 38 nadšencov bežeckého športu, ktorí si zmerali svoje sily na 4. ročníku Krasňanského horského polmaratónu, zaradeného medzi najťažšie medzinárodné horské polmaratóny na Slovensku. Polmaratón odštartoval primátor mesta Jozef Grapa výstrelom zo štartovacej pištole. Pre športovcov je dôležitý deň Krásne, že máme viacero akcií. Teraz som práve na polmaratone, na sedmičkovom behu, ale prebieha celý deň aj na zimnom štadióne turnaj ľadovom hokeji o pohár primátora. Takže my tento volebný deň využívame aj na športovanie, lebo športu nikdy nie je dosť a chceme umožniť ľuďom, ktorí majú záujem športovať, aby sa mohli zapojiť do tohto športovania. Ja chcem poďakovať, že prišli účastníci či už na polmaratón alebo na sedmičkový beh 7-kilometrový. Myslím, že konkurencia je veľmi dobrá a tento polmaratón je obľúbený najmä preto, že to je horský polmaratón alebo super polmaratón, alebo trocha teraz mera viacej ako polmaratón, a je obľúbený najmä preto, že ide až hore terénom na Veľkú Raču, tam je otočka, prichádzame tu na námestie do Krásna, kde je celé to zázemie. Aj títo besci to pochvaľujú a drvivá väčšina sľubuje, že príde znova aj na Krasňanskú desiatku, takže tí, ktorí ste tu neboli, nemusíte ľutovať, za chvíľu bude Krasňanská desiatka a teším sa, že prídete na Krasňanskú desiatku. V daždivom počasí pretekári absolvovali trať dlhú 26 kilometrov s celkovým výšením 1 kilometer. Začiatok i cieľ trate bol na námestí pred kultúrnym domom. Hlavným organizátorom tohto bežeckého podujatia je atletický klub TJ Tatran Krásno nad Kysucou, ktorý ho zabezpečuje v úzkej kooperácii s mestom. Celkovým víťazom s časom 1 hodina 58 minút 21 sekúnd sa stal Peter Pašek z klubu Bolatice Borová a v kategórii ženy zvíťazila s časom 2 hodiny 30 minút 37 sekúnd Katka Bajčíková z klubu Escargot. Mesto Krásno nad Kysucou hrdo reprezentovali Ján Drahňák, Vladimír Kormanec, Petra Meká, Miroslav Meký a Marián Krúpa. Bežalo sa veľmi dobre, príjemné prostredie, organizácia Krásne vynikajúca a počasie nám prijalo. Samozrejme, každý rok prídeme podporiť mesto Krásno. Bežalo sa výborne, napriek zdravotnej indispozícii, ale super beh. Ďakujeme organizátorom, že toto zorganizovali. Fakt som rada, určite sa zúčastníme aj na budúce. Terén bol super, značenie trošku, môj muž sa stratil, ale našiel sa. Som Margita Kirkpatrick z Rakovej, pravidelne behávam tu na Krásne. Krásno je super. Mesto Krásno organizuje aj bežecké preteky, aj cyklistické. Veľmi rada tu chodím a tento rok som mala teraz týždeň naspäť 3 dosť ťažké preteky za sobou, tak som sa prihlásila na tento 0. ročník 7 kilometrov, ktorý bol perfektne označený. Bol to super pretek.